A takto by sa vlastne na to tí klienti možno aj mali pozerať, že, že tie absolútne čísla nikdy nebudú presné, nikdy sme ich nemali presné ani predtým, ako nastali tieto zmeny v Cookieliš, ani predtým, ako sme nasadili G4-ky. Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Basta Digital. Už takmer pol roka sa učíme robiť z Google Analytics 4. Už to budú 2 roky, čo nás otravujú kúky z lišty na web stránkach. V marketerských kruhoch sa hovorilo, že prídeme o väčšinu dát návštevnosti na web stránkach, ktoré nám pomáhali robiť správne rozhodnutia. Po cookies nám ostali už len omrvinky. Čo sa s tým dá robiť? O koľko percent dát prichádzame? A čo nás čaká v budúcnosti? Na túto tému sa dnes budem rozprávať s Marekom Cibuľom z Dejs. Dejs sa špecializuje na webovú analytiku. Mojím druhým hosťom bude Daniel Duriš z Basta Digital. Daniel je hlavný konzultant a venuje sa najmä automatizácii a webovej analytike. Moje meno je Katka Duníková a som konzultantka z Basta Digital. Marek, Dano, vítajte v relácii Marketing obedu. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Hneď taká úvodná otázka, ktorá nás všetkých trápi, nás marketérov, ktorí chceme niečo aj merať. Koľko percent dát teraz prichádzame, keď máme taký obyčajný web, keď sa snažím dodržať všetky tie legislatívne obmedzenia, ktoré máme? No, analytici majú takú obľúbenú odpoveď, že it depends. Teda to závisí, ale akože máme tri obmedzenia, na ktoré by sme si mali dávať pozor. A to jednak je to nejaké technologické obmedzenie, potom právne. Právne sú vlastne tie kukylišty. A ďalším obmedzením je samotný užívateľ, ktorý si napríklad nainštaluje adblocker a tým pádom môže blokovať jednak v podstate všetky skripty a môže to byť aj analytický skript. Takže vlastne tieto tri obmedzenia existujú, ale v princípe ťažko povedať, že o aké percento dát prichádzame. Dobre, ja som to myslela tak, že minulý rok alebo pred tým, ako začalo celé GDPR vo veľkom, tak sme boli zvyknutí na nejaké množstvo dát. To sme brali ako 100% návštevnosti, povedzme, hej? A odvtedy, o koľko percent sme prišli? Opäť je to ťažko povedať, ale napríklad, čo vlastne z našich skúseností, keď sme aplikovali nejaké cookielišty klientom na weby, tak chcel som povedať, že v priemere, ale priemer to nie je, pretože možno niekto príde o 15% dát a máme klienta, ktorý sa špecializuje na developerov a u nich je ten prepad až 55%, takže, wow. Takže to je fakt rôzne. Dano, si to ako vidíš u klientov? Je to veľmi podobne, ale aj tie najmenšie prepady sú pomerne výrazné v tom, že niekedy potom tie dáta už nemusia byť reprezentatívne, lebo vlastne výrazná časť ľudí nám odpadne, ktorú nevidíme, o ktorej nevieme, ako fungujú, ako sa správajú a tým pádom vlastne prichádzame o tie dáta. No a našim cieľom je práve riešiť to, aby sme o tie dáta neprichádzali a zároveň, ako Marek povedal, aby sme dodržiavali, aby klienti tiež dodržiavali všetky zákonné požiadavky. Takže sú na to samozrejme nejaké riešenia, predpokladám, že nejaké tvoje neskoršie otázky k tomu budú smerovať, ale áno, videli sme aj klientov, ktorí proste 70% dát v analytikse zrazu nemajú, alebo teda postupne nemajú a tým pádom tá analytika sa stáva nevypovednou. Stráca význam. To už 70%, to je neuveriteľné číslo. Môžem sa spýtať, že v akej oblasti to bolo, tých 70%? Neviem, ani či nejaké finančné alebo takéto služby. Ako sa zmenila tá webová analytika po zavedení cookies list, čo sa týka reportingu? Dano, teraz ty. Tak máme menej dát, takže musíme si vystačiť aj s tými, ktoré máme. Takže dosť často potom prichádza napríklad k modelovaniu. Musíme nejaké dáta buď teda domodelovať, ako by sa mohli tí používatelia správať, alebo aj Google teda napríklad ten consent mod, ktorý pretláča, tak vlastne funguje presne tak, že akoby je tam nejaká umelá inteligencia, nejaký model v pozadí, ktorý sa trénuje na dátach, ktoré ale už nie sú potom reportované a na základe toho sa snaží napríklad prideliť, atribuovať niektoré aktivity
niektorým kampaniám a podobne. Takže posúva sa to možno, že viac k takému modelovaniu a do čiernych skriniek a surové dáta žiaľ nemáme. Akože surové dáta máme cez BigQuery a možno niektorí takí technicky zdatnejší užívateľi aj BigQuery používajú a presne ako si povedal, že ak je správne nasadený consent mod, tak v BigQuery vidíme aj tieto anonymizované hity, ale akože nevieme povedať, že koľkí užívateľia tie anonymizované hity vytvorili. Vieme povedať, že nejaká stránka sa zobrazila 500 krát, ale koľko ľudí na tej stránke bolo, to... A to je v tých právnych rámcoch ešte OK, že toto vidíme? Hovorí sa, že áno. No, malo by to byť OK, lebo týmto pádom dáta vlastne nie sú naviazané na používateľa. Takže, ako povedal Marek, že stráca sa nám tam ten kontext. Vidíme len, že napríklad táto stránka je najobľúbenejšia, ale už nevieme, či to boli vracajúci sa používateľi a či to bol ten istý používateľ viackrát, alebo viacerí, ktorí tam prišli, ale iba vidíme. Ja to tak zvyknem pripodobňovať. Mám takú jednu prednášku alebo prezentáciu o analytike, kde začínam tým, že ako analytika vyzerala na začiatku 2000 rokov alebo na konci 90., keď boli také tie počítadielka, ktoré keď človek prišiel na stránku, tak vždy sa zvýšilo jedno číslo a niekedy si tak pripadáme s týmito dátami. V podstate áno, tie consent modom, ak užívateľ nesúhlasil s ukladaním cookies, sú presne tieto, takýto typ dát. No, mám pocit, že vy analytici ste boli menej skromní a teraz ste stále skromnejší a skromnejší, že sa tešíte. Musíme byť. A máme nejaké zmeny v prehliadačoch a posun k blokovaniu trackerov. Vieš nám o tom niečo viac povedať, Marek? No, takto blokovanie trackerov prebiehalo aj doteraz. Tak som povedal na začiatku, že ak užívateľ používal nejaký adblocker, tak v princípe to mohlo zablokovať jednak analytický skript alebo aj skripty nejakých marketingových nástrojov, dokonca celé GTM-ko. Čiže prakticky my sme prichádzali o nejaké množstvo dát aj doteraz. A bol to ako veľké percento? No, možno ťa to prekvapí, ale ja som si teraz pozeral dáta za... Nenašiel som za 2023, ale aspoň za 2022. A tam to vychádzalo v tomto stredoeurópskom priestore Rakúsko, Česko, Maďarsko okolo 32-33%. Wow. A s tým, že v Amerike je to dokonca 40, čiže vlastne my, aj keď sme si mysleli, že máme 100%, tak my sme nemali 100%. Táto tretina bola veľkou pravdepodobnosťou bola odstrihnutá. V inkognito mode vidíme napríklad Firefox v novej verzii, že blokuje nejaké analytické skripty alebo aj teda reklamné systémy. Aj Safari vlastne má k tomu posun, Apple tiež aj na úrovni operačného systému, aj na úrovni vlastne prehliadača tlačí to, aby aj aplikácie, aj prehliadač, aj weby sa museli vlastne pýtať na tie súhlasy a keď tie súhlasy nedostanú, tak jednoducho sú nejaké dáta zablokované alebo nejaké reportovanie tých dát zablokované. A to, čo vidíme tiež, že sa deje, je vlastne, že nejaké systémy, ktoré sa zvyknú, akoby nie sú v tých veľkých, to znamená nie Google, nie Meta, nie LinkedIn a podobne, nie Microsoft, ale rôzne iné reklamné systémy, ktoré sa považujú, povedzme, za také šedé zóny, že ani možno nedodržiavajú tie pravidlá, nebežia v Európe, v USA, ale tak tie sú hlavne, na ne sa vlastne zameriavajú aj teda tvorcovia prehliadačov, že tie parametre, ktoré cez kliknutie potom vedia identifikovať, že odkiaľ ten človek prišiel a priradiť to, tak vlastne zvyknú vyhadzovať napríklad niektoré prehliadače. Už to platí aj pre Safari, neviem, či v inkognito móde, ale Firefox to má v inkognito móde, Chrome predpokladáme, že vzhľadom na to, že Google chce posilniť svoju pozíciu, tak to tiež bude nejakým spôsobom riešiť, takže tam. Ale hovorím, môžu to byť aj exotické systémy pre náš priestor, že neovplyvní to až tak tie veľké, ktoré stále sú do nejakej miery podporované. Tak dobré, tie exotické, to si každý má mne rukou, že to je nič, to je málo. Každopádne ten trend je jasný, takže vlastne... Trend je jasný, no. Tak skôr či neskôr to Google aplikuje tiež takéto obmedzenie. Ešte mi, Marek, prosím ťa vysvetli, čo je to odstraňovanie UTM parametrov? V podstate reklamné systémy, alebo aj analytické systémy, aby teda vedeli atribuovať nejakú
konverziu k konkrétnej kampani, tak potrebujú mať otagovanú tú návštevnosť. Na to sa používajú teda UTM parametre. A ak tieto UTM parametre prídeme, tak je to dosť veľký problém pre analýzu takejto návštevnosti. Hlavne pre nás marketérov, aby sme si mohli priradiť zásluhu, že títo prišli z Facebooku, to je naša zásluha. Alebo títo prišli z e-mailu a naozaj je tam problém, lebo zatiaľ, čo to Click ID je veľmi presne atribuovateľné, priraditeľné nejakému používateľovi a reklamnému systému a kampani, a je tam, môže tam byť zakódované do toho množstvo dát, tak UTM parametre, by som povedal, sú z tohto pohľadu absolútne neškodné. My nevieme, aký používateľ prišiel, iba vieme, že aha, prišiel z tohto zdroja, napríklad z e-mailu alebo z Facebooku. A tým pádom, ak už prídeme aj o túto časť informácií, tak vlastne nevieme vôbec, aké kampane tých ľudí priniesli a podobne. Dobre, už myslím, že sme marketérov dostatočne vystrašili. Poďme na riešenia. Čo s tým môžeme robiť, Marek? No, tak v prvom rade server side je v podstate niečo, čo je must have, čiže každý jeden web, ktorý to myslí z analytikou vážne, tak by mal mať nasadený server side. Ak to ešte nemá, tak je to jeho plán na budúci rok. Píšem si. A ďalším bodom, kam sa vlastne nejak dostaneme v budúcnosti, je možno edukovať tých návštevníkov webov, alebo proste pridávať im takú pridanú hodnotu, aby aj samotný návštevník, aby nám tie informácie chcel odovzdať, aby súhlasil s cookie listou, aby nám napríklad dobrovoľne dával nejaké zero party data, teda informácie o sebe samom, aby sme mali jeho mailovú adresu, jeho nejaké identifikačné údaje, čiže tam by sme sa asi mali dostať v budúcnosti, aby ten užívateľ naozaj nám tieto informácie chcel dať, pretože tým pádom získa napríklad kvalitnejšie služby na tej webovej stránke, kvalitnejšie reklamy, kvalitnejšie e-maily do svojej mailovej schránky a podobne. To je super nápad, si predstavujem, že sa ma opýta stránka, že či som tam prišla kvôli domácim miláčikom alebo kvôli kupovaniu slamy pre, neviem, morča alebo teda pre niečo chcem pre psíka, to tam zakliknem a tým pádom dávam súhlas na všetko, nie? Akože, no už potrebu. A vlastne tým pádom ten web môže byť úplne inak prispôsobený pre jedného užívateľa, inak pre druhého. Takisto bude mať lepšie reklamy na Facebooku, že kvalitnejší remarketing, že tá jeho užívateľská skúsenosť. Áno, tá jeho užívateľská skúsenosť bude na oveľa vyššej úrovni. No hej, ale asi to by som nekomunikovala, že zaklikni a dostaneš lepšie reklamy. To nikto nechce počuť, že chce dostať lepšie reklamy. Tomu rozumieme len my, že naozaj pre mňa je určite zaujímavejšie vidieť reklamy o veciach, ktoré ma zaujímajú, ako niečo, čo je mi proti srsti. Ale myslím, že to štandardnému používateľovi nevysvetlíme. Ale tak, ako Marek hovoril, že jednoznačne treba dáta čerpať tam, kde ich máme 100%, a to sú na servery, lebo aj keď nám ľudia neposkytnú, alebo množstvo používateľov neposkytne súhlas na cookie lište, čo je úplne ich právo a chcú si chrániť súkromie, tak oni si vlastne môžu aj tak uvedomiť, že keď na nejakom e-shope nakupujú, tak ten e-shop predsa ich údaj potrebuje, aby im vedel tú zásielku doručiť. On potrebuje vedieť ten e-shop, že čo si tam kupovali, aby im neposlali kávu, keď chcú čaj a podobne. Čiže nejaké samozrejme informácie ten e-shop zaznamenáva už len pre svoje fungovanie. A tým pádom aj my tie dáta vieme analyticky využiť. Možno, že nie vždy v tom kontexte, v ktorom by sme chceli, že z akých kampaní to bolo a podobne, ale jednoznačne vlastne ten presun čerpania dát zo servera sa musí udiať pre tie weby alebo pre tých majiteľov webov, ktorí to neurobili doteraz budúci rok, lebo inak už tie dáta, ktoré budú mať povedzme aj z cookie lista, tak už budú nereprezentatívne úplne, že už sa stále sa viac bude stvrkávať to percento, ktoré tam budú mať reportované, a tým pádom neviem, aké závery vlastne by mohli z tých dát robiť. Dobre, zatiaľ sme sa bavili teda o nejakom takomto technickom riešení, bavili sme sa o tom, že ako edukovať používateľov, no ale ja chcem teraz merať, tak to nejako dopočítajme, nie? Robíte to?
No to dopočítavanie funguje tak, ako bolo povedané na tých nekonsentových dátach, čiže je tam nejaký black box, napríklad na strane Google, ak sa teda bavíme o Google Analytics, ktorý z týchto nekonsentových dát vie nejakým spôsobom dopočítať tú návštevnosť. Ale bavíme sa zase len o tej návštevnosti, kde užívateľ napríklad nemal ten adblocker, kde nám vôbec nejaké dáta tiekli. Čiže... Tak ako ja očakávam, že tých adblockerov až tak nenarastá v čase, či? Stúpa to. Takže k tým 40%, čo majú v Amerike, sa skôr či neskôr dostaneme tiež. Ale skôr tak vnímam teraz, proste pozriem do Analytics a vidím tam ten prepad nárazový tým, že som že niekto, nejaký programátor nasadil prísnejšiu cookie lištu. Áno. A toto potrebujem nejak dopočítať? No, toto už nedopočítaš. To sa ťažko dopočíta, ale čo môžeš spraviť je optimalizovať tú cookie lištu. Čiže v čase nejakými AB testami proste vylepšiť to, aby tá miera súhlasu bola vyššia a tým pádom ten prepad nebude až taký viditeľný. Čiže klientom normálne ten prepad reportujete aktuálne? No samozrejme, akože my s tým veľmi nemáme čo spraviť, takže hej, ak tam ten prepad je, tak áno, klient musí si uvedomiť, že prečo ten prepad nastal. A potom sú kroky, ktoré môžeme spraviť na to, aby ten prepad nebol taký výrazný. To, čo sa dá dopočítať, je, že ak máme tých 100% na serveri a povedzme, máme aj tie cookie lišty, tak z cookies nám prídu dáta o tom, o tej atribúcii, že odkiaľ vlastne tí ľudia prichádzali, lepšie ako na tom serveri, lebo na tom serveri sme pri týchto dátach dosť obmedzení a dá sa napríklad dopočítať potom to, že my vieme, že na serveri máme 100% dát, v cookie, proste keď si to porovnáme, tak vieme tam zhruba to porovnať. Ja neviem, ak by sme mali ten 30% výpadok, tak my vieme povedať, že OK, 30% ľudí sa bude veľmi pravdepodobne správať podobne ako tých 70, alebo teda to, čo no, teraz som sa trošku zamotal, ale že tí ľudia, ktorí vlastne, o ktorých nemáme tie dáta, sa budú správať podobne, budú chodiť z podobných kampaní, z e-mailov a tak ďalej, ako tí, o ktorých tie dáta máme. A tým pádom tie server dáta vieme aspoň trošku aproximovať ohľadne tej atribúcie, ohľadne efektivity kampaní. Ale áno, je to všetko v podstate nejaké dopočítavanie. A aj či napríklad dôverujeme čiernej skrinke, consent modu Google a podobne, to už je všetko na ďalšiu debatu, že? Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com/newsletter. Akože mne sa to celkom páči, keď sa to dopočíta kvôli tomu, že potrebujem nejaký benchmark. Idem vyhodnotiť report a chcem podať klientovi, že či je to pravdepodobne lepšie alebo pravdepodobne horšie, ako to bolo pred rokom, tá sezóna. A tak si poviem, OK, tak mám ten 30% prepad a teraz vidím 25% prepad oproti minulému roku, tak asi je to lepšie, lebo... Ak sa pozeráš na tie dáta, akože na relatívne dáta, tak potom to vlastne nie je problém. A takto by sa vlastne na to tí klienti možno aj mali pozerať, že, že tie absolútne čísla nikdy nebudú presné, nikdy sme ich nemali presné ani predtým, ako nastali tieto zmeny v cookie lištách, ani predtým, ako sme nasadili GA4-ky. Čiže nikdy to nebolo presné, ale ak si porovnávame výkon nejakých kampaní na tých relatívnych číslach, alebo výkon hocičoho, nemusia to byť iba reklamné kampanie, tak je to oveľa presnejšie. A to nejako dopočítavame pomocou umelej inteligencie, alebo... To je v podstate ten consent mod, ktorý sa tam na pozadí deje, ten, kto ho má nasadený, že Google presne na základe umelej inteligencie nejakého machine learningu tam sa snaží priradiť aj tie anonymné udalosti, konverzie nejakým reklamným systémom a podobne. Mne celá táto debata príde taká, že my tomu rozumieme, teda ja aspoň trošku, vy viac, ale teraz si predstavím, že som marketer v nejakej veľkej globálnej firme a mám to teraz tomu riaditeľovi vysvetliť, že tie dáta sú v takomto prepade. A s týmto sa stretávame často, že klienti majú presne otázky na tie absolútne čísla. Že prečo tam vidí proste takýto prepad. No, je to ťažké, preto sa my z našich klientov snažíme aj nejak edukovať, že ako tie dáta čítať vo svojej podstate, že
naozaj niekedy je lepšie si pozrieť tie relatívne čísla, tie konverzné pomery napríklad, ako nejaké absolútne hodnoty, počet návštevníkov. A im robíte nejaké školenia bezplatné, alebo? A aj bezplatné, aj platené. Áno, robíme. A my sa musíme naozaj snažiť vlastne takto, ako sme tu a všetci ľudia, ktorí s tou analytikou robia, vysvetľovať tým klientom vlastne poctivo, ale aj tak, ako to je tá situácia, že dát bude stále menej a jednoducho, áno, časť dát vieme teda pokryť tým, že to presunieme na server, ale tam zase prichádzame o ten kontext a že už jednoducho sa budú všetci vrátane nás. My sme sa s tým už možno skôr zmierili, že o tie dáta prídeme a že nikdy už tých 100% dát nebudeme mať. Samozrejme, v tej bubline sme žili aj okolo toho roku 2016, lebo ani vtedy sme tých 100% dát nemali, tak ako povedal Marek, že už vtedy boli adblockery, ktoré povedzme, OK, používalo 10% ľudí, ale stále sme prichádzali o nejakú časť tých ľudí, ale áno, v Universal Analytics tam sme žili v takej bubline, že máme všetky tie dáta. A keď došli 2018 cookies, tý GDPR, tak vlastne sme akoby o čas dát, sme tam vedeli presne povedať, že aha, máme teraz 30% prepad po nasadení cookies. A GA4 to ešte trošku možno zamiešalo tým, že už tomu ani nikto poriadne nerozumie na strane klientov a vôbec by som ich za to nevinil, lebo je to taká zložitá zmena aj toho, ako GA4 vlastne meria, že to už je odlišné od toho, ako meral zase Analytics Universal a celá tá zmena z toho, že máme nejaké stránky a tuto už máme len udalosti a tak, takže hej, že je to zložité možno, že vôbec uchopiť celé pre tých ľudí, ktorí s tou analytikou dennodenne nerobia, že nielen, že zmenili systémy, ale plus to blokovanie dá a jednoducho už ale sa s tým treba zmieriť, že treba to podľa mňa opakovať. My to potrebujeme opakovať stále dokola, že už tých 100% nikdy nebude a poďme pracovať s tým, čo máme a poďme sa zamyslieť, že možno ako tých dát vieme získať viac tým presunutím na server a to je všetko, čo môžeme robiť. To sú tie riešenia asi. No a okrem toho ešte naučiť tých ľudí, ako sa správne rozhodovať na základe tých dát. To je asi najdôležitejšia vec. Preto ich vlastne potrebujeme, áno. To je veľmi dobrý point. No poďme do budúcnosti. Global Privacy Control. Čo to je? Global Privacy Control by som povedal, že keby sme mali, keď prišlo GDPR, tak by sme nemuseli odklikávať cookie listy na dennej báze. Je to taký koncept, ktorý vlastne dlhšie už kuchtia vývojári prehliadačov a malo by to slúžiť na to, že ja si pri prvom spustení prehliadača raz zakliknem, ako chcem mať nastavené súhlasy napríklad s analytikou, súhlasy s remarketingom a so všetkými týmito kategóriami a potom sa ma to už v živote žiadny web nespýta a bude to rešpektovať. Tak by okay. Som to zjednodušene povedal. Samozrejme, kým tam dospejeme do tohto bodu, to ešte budú pár rokov určite. Čiže napríklad, keď ja používam iba Chrome, tak on by sa ma ako keby na začiatku spýtal, že čo som ochotná dať všetkým webom, na ktoré budem chodiť cez Chrome, ja dám, že nič. Presne a tak. A sa už nikto nič nedozvie. Áno, dá sa to pripodobniť vlastne systému aplikácií na mobile, keď tie aplikácie sa na začiatku spýtajú, že potrebujem takýto permission, potrebujem, ja neviem, prístup k lokalite, potrebujem prístup k kamere, keď fotím cez tú aplikáciu a potom už ďalej to neriešim. Už to niekto aj chystá, nejaký prehliadač? No áno, Firefox to zaviedol a potom predpokladáme, že to postupne zavedú všetky, ale my reálne sa dostaneme od tých cookie list k tomu Global Privacy Control jednej voľbe. Až vtedy, keď nejaký regulátor prehlási, že je to v súlade s tými zákonmi, napríklad u nás GDPR, v Kalifornii zase iné zákony o súkromí, a až potom to bude môcť byť aplikovateľné. A plus weby sa zase budú musieť prispôsobiť, to znamená, že stiahnuť cookie listu, ale nastaviť tie získavanie tých súhlasov z tohto Global Privacy Control. Ten Firefox to už má v obehu? Či... No áno, myslím, že vo verzii 120 to nasadili, ale prakticky teraz sa nič nemení, lebo to nič neznamená. Hej, že... Čiže keď mám web s cookie listou, tak naďalej vyskakuje cookie lista. Áno. A musíš potvrdiť. Je to len nejaká budúca technológia, ktorá, hovorím, škoda, že tu nebola
proste pred 5 rokmi, lebo by sme nemuseli mať všade kúky lišty. Každý dizajnovať a právne riešiť, každý musel mať na to právnika. Hoď z pohľadu asi dát je to lepšie, lebo ľudia, to je proste ten princíp tej banerovej slepoty, že už iba odklikávajú, hej, že naozaj sú s tým proste zahlcovaní, tak niekedy, okay, niekedy to ignorujú, niekedy odklikávajú a pri Global Privacy Control možno, že sa nad tým viac zamyslia, že naozaj čo tam vlastne nastavujú a potom už to bude všeobecne akceptované. No, prečo sme vlastne dospeli tam, kde sme dospeli, tak častokrát možno aj tie weby spravili chybu v tom, že si nasadili cookie lištu, ktorá ale reálne nefungovala. Že ten užívateľ, vyžadovali od toho užívateľa, aby s tou cookie lištou nejak interagoval. Dajme tomu, že ten užívateľ zamietol ukladanie cookies, ale v princípe sa nič nestalo a ten web ho tak či tak potom remarketoval na nejakých Facebookoch a podobne. Okay. Čiže potom chápem tomu, že vlastne tí ľudia sú frustrovaní a že tie cookie lišty proste zatvárajú bez súhlasu, lebo vidia, že to prakticky nefunguje tak, ako by malo fungovať. No, budem mať aj otázku na tých regulátorov a vlastne môžem sa aj rovno opýtať, že či sa to vlastne riešilo. Povedal sa teda, že robia to niektoré weby, že aj keď to zamietneš, tak ako keby sa nič nestalo. Už boli nejaké postihy na Slovensku? No, boli práve, že. V uplynulých mesiacoch sme mali asi 3-4 klientov, ktorí sa ozvali, že teda dostali pokutu od týchto úradov. Vaši klienti? Áno. Dovtedy niektorí ani neboli, ale no. Proste kvôli tomu sa nám vlastne ozvali. Hej. Ale tie pokuty nie sú tak, ako bolo niekedy medializované, že to bude vlastne, myslím, že 10% celosvetového obratu. Do 4%, do výšky. Do 4%, tak asi. Ale že to boli naozaj, že možno rado o stovkách eur, že proste len také upozornenie, že vieme o vás, že to nerobíte úplne v súlade so zákonom. Mm-hmm. Mali by ste si to opraviť. A to sa týkalo tých cookie lišt? Alebo... Áno. Áno? Čiže nemali tú cookie lištu nastavenú správne. A toto sa deje vlastne na Slovensku v posledných mesiacoch, aj keď myslím, že od toho roku 2016 je to nejak právne, alebo 2018. No. Ale práve myslím, že regulátori dosť dlho, teda minimálne na Slovensku, boli ticho, nič sa nedialo. A hej, mali sme také informácie od klientov, že došli na kontrolu, ale skôr narábania celkovo s osobnými údajmi pri veľkých klientoch, kde to aj dáva zmysel, čiže musia mať nejaké procesy a tak ďalej. Ale o tomto som ani ešte doteraz nepočul, že kúky lišty. No, chodili už pokuty, takže myslím si, že ich bude asi čím ďalej tým viac. Aj keď akože hovorím, že tie úrady sú také... nejdu tak tvrdo potom, že skôr tých klientov zatiaľ len nejakým spôsobom upozorňujú, že by si to mali opraviť. Ja predpokladám, že aj tí ľudia, čo tam robia na tých úradoch, až tak tomu nerozumejú tej technikály. Neviem, ale to, čo tých klientov, ktorých upozornili, tak tí to teda nemali nastavené správne, čiže... A potom sa stali vašimi klientami. No, opravili sme im to, jasné, len my to komunikujeme dlhé, dlhé roky, že proste by sme mali tieto zákony si nejakým spôsobom ctiť a dodržiavať to, ale akože veľa klientov napríklad, ja ich trošku aj chápem, že nechcú ísť sami proti sebe, pretože keď majú konkurenciu a vedia, že tá konkurencia proste ignoruje tieto zákony a nastavenie cookie list, tak nechcú jej dávať ešte konkurenčnú výhodu v tom, že oni sa osekajú napríklad o tých 20-30% dát. Tiež presne, keď to sledujem a počúvam, tak vždy s takým hnevom, že Dano teda je náš taký pán policajt nad všetkými a snaží sa, aby tí klienti to držívali. Si hovorím, dokeľu, keby sme sa na to vykašľali, tak máme úplne iný život. Hej, no, je to také, že tak, jak Marek povedal, že častokrát, keď nejakí klienti došli, alebo kde tú analytiku neriešili dlhšie, ale nasadili cookie lišty, tak sme dokázali identifikovať napríklad v Google Tag Manageri nejaké tagy, ktoré sa spúšťali, aj keď sa nemali spúšťať, neboli jednoducho napojené na cookie lištu, alebo niekto to tam... A to ani nie je, že s úmyslom, ale skôr, že niekto to tam pridal, kto nerozumel úplne tomu technickému nastaveniu a tým, že je to pomerne často komplikované, hlavne ak nie je nasadený consent mod, tak tie implementácie sú veľmi rôzne. Tak a ak tam nebol nejaký proces zavedený, že
tieto tagy proste majú podmienku nejakú, že sa tam spúšťajú a podobne, tak je to dosť ťažké pre niekoho, kto s tým nerobí denne tiež to nastaviť tak, aby to spĺňalo všetky tie zákonné požiadavky. Čiže áno, je dôležité, aby aj my sme teda vysvetľovali to tým klientom, že musia to mať v poriadku a presne ako si povedala, že my sme to poctivo od toho roku 2018 riešili, napriek tomu, že vieme, že tam bol aj nejaký sklz časový pri množstve klientov, ktorí cookie lišty zavádzali hoď aj o rok neskôr a ešte potom niekedy možno, že aj zabudli to napojiť na tú analytiku. Takže je to aj naša zodpovednosť, aby to všetci mali v poriadku a teda tých, na ktorých analytike pracujeme. A je to aj naša zodpovednosť, aby sme ich vzdelávali, že ako to má byť nastavené a keď sa nás pýtajú na tie riešenia, aby sme im poskytli tie riešenia, že teda presun na server je momentálne asi to, čo potrebuje každý urobiť, ak chce mať tie surové dáta 100%, aspoň o nejakých aktivitách, keď už nie o všetkom. A je to, žiaľ, áno, určite existuje množstvo shopov, však asi Marek tiež má nejaké rozšírenia do prehliadača, kde si ľahko vie pozrieť, aké cookie sú nastavované a tak na každom webe. Ja to občas pozerám a už som videl také shopy, ktoré hoci čo tam človek zaklikne, púšťajú, že tie cookie sa tam jednoducho vytvárajú tak či tak, aj keď sa nemajú, takže je to realita, žiaľ, no. Už si nám dal prvé odporúčanie, ja som sa vás chcela oboch opýtať. Máme teda už iba omrvinky, zjavník bude ešte menej. Čo teda odporúčate našim poslucháčom a divákom? Možno aj nejaký nástroj a možno aj nejaký postoj, ako sa k tomu postaviť? No tak ako sme vlastne povedali hneď na začiatku, tak server side je v podstate nevyhnutnosť. Mm-hmm. Čiže v podstate takto, ako teraz prehľadače blokujú cookie tretich strán, tak vlastne toto zo server side vyriešime, pretože tým pádom máme cookie z prvých strán k dispozícii. A potom my si myslíme u nás v Days, že by sme teda mali edukovať tých jednak návštevníkov webov, ale aj potom tých prevádzkovateľov, tých e-shopov a webov všeobecne, aby sa teda správali zodpovedne, aby mali tie cookie lišty nastavené správne a aby aj tí užívateľia proste boli stotožnení s tým nám tie informácie dať, zdieľať, lebo potom vlastne získajú kvalitnejší obsah napríklad. A to, čo možno ešte treba zdôrazniť a nezaznelo tu dnes, ale my sme sa už v tej našej diskusii pred nahrávaním o tom bavili, je, že existujú aj iné nástroje ako Google Analytics 4 a niektoré dokonca môžu tie firmy mať na svojej infraštruktúre a tým pádom majú plnú kontrolu nad tými dátami. Sú to rôzne analytické nástroje ako Matomo, Pivik a proste ďalšie. Plausible je celkom populárne, čo som počul u niektorých, ale zase tá nevýhoda je to, že vlastne sa tam tí ľudia musia časti tých dát tak či tak vzdať. Čiže budú mať prehľad o tom, že tieto stránky boli populárne, alebo určitý počet ľudí urobil nejakú akciu na tom webe, ale už nemusia vždy mať ten kontext k tomu, odkiaľ prišli, či sú to opakovaní návštevníci. Lepšie ako nič. No a posledná otázka, to budem musieť pozmeniť, lebo Marek, my ťa pozývame na obed. Čo by si si dal dnes k obedu? Ešte ja som vám chcel navrhnúť, tu na za rohom, nedaleko, je nejaká talianska reštaurácia, že ak by ste mali chuť na nejaké talianské jedlo, tak... Ja som za. Takže ideme na cestoviny, alebo pizzu. Alebo pizzu, alebo risotto. Super, teším sa. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujem aj ja.